ako Yaman ty natáčal. Čo? Takýto zdrab ako Yaman ty natáčal. No. Veď aj to treba. No poďme. Potom keď opravím, vyfarbím. Čo? Potom natáčaj. Ale no, veď je dobré. Kto sa ti kamaráti rehotate, čo si to natočil. Za zdrav. Ale no. No. Čo sa bojíš? No, môžeme ísť. Ako to, že by som teša nenatočil, veď aj môj obľúbenec. Dobre. ZTR 165. No. Čo znamená skrátka ZTR, závody ťažkej, čo? No, závod ZTR. Žací traktor. Čo? Žací traktorová rotačka. No, tak. Neviem, doma mám knižku, tak ti to dám ukázať. Tak. Asi to už nepamätám. Tak. To už je veľa rokov, keď som sa aj takéto veci učil. Tak. No, iba niekde nič. A to je to rozejdené. Hopa, preradiť a poviem. Túto jazdu dole kopcom zbožňujem. Hop. No, potačka nás nádam nespadne. Na. Trochu nás vytrasie. A hop, hop. Sa diví, že zasa tá pružina ešte nezlomí. Do 150 kg veľko ešte nemám. Ja. To si ešte dobré. Alebo vieš čo? Či ma tu vyhodíš? Hýbaj, kde tam prejdem aj pešo. Skáďali ideme. Je poza Hunna? Za Hunna, no.
dvojko-štvorka. Teď má. A plus dvojko redukovaný redukciou. 5. Maximálna rýchlosť 30 koľko? 30. Pozor, Ďura! Robí to. Fajdnové nameráme. Tomuto ja hovorím na čomlománska cesta. Nič zleva, nič ani zprava. Počkaj, teraz pomalí, že nás vyheká ako toto. Aha, poďte. No. S kým je? Čo to má sa objaviť? Volaj. Trochu šlápnul do toho kopce. No, radšej pomaly. Čo si sa zľakol? Nie, ale po polnej ceste neraz nevieš. Ale keď to zvládne ten náš kešo, tak to zvládne. Nebolí ťa doma zadok, keď ťa takto trasie. No vidíš, mám komplet video natočené. Za 8 minút sme stihli jazd do domov. 8 minút? No, rekord. Ja. Fajrund. Ja idem len bránu zahrieť. Fúj. Bože, za tú chvíľu a tak ma bolí chrba. No počkaj, len ak ma Havko nechytí. To bola teda jazda divoká. Najdivokejšia v mojom živote.